Takže aj tá samoláska pri tomto videu, ako nastaviť Bandicam. Ja z toho zmenším do formátu Bandicamu. A teraz sa naučíme, ako nastaviť Bandicamové veci, takže budeme do hlavný. Pre HD, viete, do pokročilé. A tu nám skočí hlavne, tu si môžete ponastavovať jazyk. Budete do iného, dáte nastavenia formátu. A tu máte asi neviem, nejaké čísielko. Pre HD je toto, to je najvyšší rozmer pre HD, pomešťte toto, ale toto už asi HD nie je. Tak ja to len dám do HD, ak to bude tiež v HD, ak sa podarí. Je to, počkajte, vložíme Skypeko. Dáme OK a máme uložené v HD. Teraz budeme do video, voláme tu na Skype, hej, kamera, ktorý je vedľa. O programe dáme video nastavenie a vlastne nastavíme zvuk. Väčšinou je toto vypnuté a tu máme len Windows 7. Teraz ma nepočujete pravdepodobne, prečo ste ma nepočuli, lebo toto je iba Windows a to vám vysvetlím niekoho. Toto je Pepa, drž hubu. Pepa, nevolaj mi. Mikrofón, a tu máte toto máte pre váš mikrofón, to sa vám vždy tu zobrazí. Vypnem si mobil. Tam si ticho, že ma nebude počuť Skype. Takže toto si kliknite, mikrofón, toto je pre môj mikrofón, toto je pre notebook, ja mám pre notebook, aby ma bolo počuť. A ak chcete, voláte si na Skype, tak budete sem a dáte si Windows 7 a dáte toto a OK a bude všetko každého počuť. Tu nám máte obraz, tu si nastavíte a potom ešte máte niekde, sa mi zdá, že sa dá nastaviť vaše logo. Áno, logo, pridať do logo, no je Bandicam logo, OK. Takže malo by byť hore niekde Bandicam logo. Neviem teraz kde presne, ale ja môžem tu dať nejaký hociaký obrázok. Počkajte, ale ja ho vyberiem. Vyberám. Alfiles, dobre, púšť, otvoriť. Musíte mať PNG, čiže to je teda sample nejaký bral, takže OK. A malo by tu niekde byť logo, takže to vám sa samoláska lúči. Čau!